barčícom začal, takže vlastne to malo korene v mojom detstve, kde vlastne moji starí rodičia, starí otcovia stále sa sústredili na prácu s drevom, stále niečo s drevom robili, buď ho pili na také ako na palivové drevo, alebo robili také veci, také domácej potreby, také pre domácnosť, aj pre hospodárstvo, robili rôzne hrable, vidly a také veci, čo ženy napríklad potrebovali. Vlastne to boli veci dennej potreby, také drevené. Stále som tam bol, stále som pozoroval a obdivoval ich. Stále som tiež, toto budem tak, kedy robiť aj ja. Lyžičku, keď začínam robiť, tak prvé to je ako voľba dreva. Je dobré, keď to drevo je pekné, hladké, a hlavne ako som spomínal, mokré. No, zoberiem sekeru, takú malú, ostrú, dobre nablúsenú, a pekne urobím takú, ako nakreslím si najskôr siluetu, a pekne to okrešem, tak aby tá ručka bola pekná tenká, aby neutekala do bokov, aby to bolo takzvané vyosené. Lyžička je taká vec dennej potreby. Stále niekoľkokrát za deň ju chytíme do rúk. Stále sa s ňou zapodievame. Vlastne ona nám dáva tú energiu. Takú jeme s ňou. Tá drevená lyžica, tá bola prvá, tá bola najprvšia, ktorá mohla byť a ručne ju urobiť je dosť také, no teraz už nie, ale sprvu pre mňa bolo dosť také náročné, také som sa do toho pustil, a to je nič, akože to spravím ako nič, takže som prišiel na to, že treba vydať dosť veľa námahy na to, aby som ju spravil, aspoň tých prvých fázach, keď som to začal robiť. Tak ja som niekedy tvrdil, že ja lyžičku nikdy v živote robiť nebudem, ja ju neurobím. Ale som ju spravil a vlastne to drevo, z ktorého som ju robil, tak bolo vlastne, som prišiel pozdejšie na to, že musí byť z mokrého dreva. Z tvrdého dreva, ale mokrého. Dá sa urobiť, ale zo suchého sa tiež dá spraviť, ale nie tak rýchlo, tak dobre, ako z mäkkého. Do mokrého, mäkkého dreva sa dobre reže. Potom ešte zo párkrát zatnem na ten ako kotlík a potom mu zoberiem nož. Začnem nožom orezávať a dávam už taký tvar, aby bola tenšia, lebo však tou sekerou sa to nedá, ale nožom pekne vyrežem všetko dookola. Najlepšia lyžička sa podľa mňa robila z mokrého vrbového dreva a dá sa urobiť aj, vlastne lyžička sa dá urobiť z každého dreva. Treba mať na to aj náradie, treba mať na to chuť, treba mať na to čas, treba mať takú špicu v sebe, že áno, že teraz sa mi ide vydariť, povedať si, áno, teraz urobím tú lyžičku takú peknú, takú dobrú, ako si ja predstavujem. A na to treba fakt pokoj, kľud, čas, žiadne rušivé momenty, žiadne také, človek by mal byť tedy v pohode, keď robí s drevom. Mal by mať čistú, krásnu myseľ, vyčistené to všetko, vedomie, sústredí na to zrak a tiež celú svoju silu vložiť do toho noža, ktorým režim. A potom mám taký nož, ktorý sa volá škriepok a tým vyberiem tú časť ako vnútro. Ten môj snom do budúcnosti, vlastne môj sen už je teraz, čo sa týka dreva, ale chcem sa stále nejako zdokonalovať, niečo urobiť, niečo pekné také, čo by ma naplnilo, stále niečo, nejaké sochy na jednej strane. Na druhej strane zase
niečo také, čo ľudí poteší, také, ten sen je taký rôznorodý, že sa nedá zhrnúť do jedného celku, ale to postupne ten sen nejako si dokonaliť, vlastne ten dokonaliť to, čo je môj sen. A potom, keď to je už pekne urobené, je krásne, ako aj geometricky, že na každej strane dá sa povedať rovnako, tak vtedy začnem robiť zvonka. Dávam ten tvar lyžičky a stále za každým je inakšie. Nie, nedokážem urobiť rovnako. Nedokážem urobiť rovnaké lyžice. Urobiť také lyžice, že áno, dá sa s nimi najesť. Viem sa s nimi najesť, hlavne ja. Ale sú, každá je inakšia, sú rozdielne. Dá sa pritom aj experimentovať, tie tvary lyžíc sú stále inakšie a nie len tie, čo urobím ja, ale aj tie iné, tie skutočné lyžice, ktorými sa jedáva. Niektoré sú hlbšie, niektoré sú širšie, niektoré sú skoro ako ploché a na ručke tiež, s ručkou sa dá vyhrajkať a dajú sa do nich dokonca urobiť aj nejaké ornamenty, plitké reliefy, nejaké kvietky, niečo, čo človeka akurát tedy momentálne napadne, čo sa mu dá, že tam to bude pasovať, že to je tam vlastne také akože potrebné, tak vtedy to spraví. No a keď už tá lyžička ako je taká, ako si ja predstavujem, že vyzerá podľa mňa dobre, tak tá povrchová úprava, tá je tiež taká dôležitá, pretože je dobre natrieť niečím a keď dostane prvo aj lesk. A väčšinou to je stolový olej, pretože ten je taký bežný, dostupný a ešte predtým sa riadne vybrúsi, aby tá textúra dreva sa zvýraznila a potom je to lyžička, ktorá mi urobí radosť. Ale aj napriek tomu všetkému, tie lyžičky, tie hrajú tam, dá sa povedať, že tie prvé husle, lebo to je taká práca, že tam si vlastne oddychnem aj fyzicky, aj keď treba občas potlačiť do toho dreva, ale odpočiniem si a tá radosť, keď to urobím, je taká ešte násobí ten môj relax. Tie lyžičky sú asi tak na tom prvom mieste, čo sa týka toho. Je to stále také, že ten efekt sa dostaví, dajme tomu za tie 2 hodiny, že je hotová a to je oveľa ľahšie ako robiť veľkú sochu, ktorá sa robí pár dní.